nás zasedla takouto fajn cestičkou zatiaľ. A tu sme vyšli zo Zvážnice. Čiže len kúsoček sme prešli na sedlo, aby sme si ho pozreli a teraz pokračujeme na skalisko. Tak tu sme zvolili variant. Pred nami je taký vrchol. Za normálnych okolností po turistickej značke by sa išlo naň hore, ale na obchádzke. Pekné lúčky. Tak a sme tu zase na pôvodnej trase červenej značky, odtiaľto by sme za normálnych okolností prišli, ale museli sme obchádzať. Obvyšli sme to, pretože sme sa vyhli tým nepríjemným partiám a pokračujeme po našej trase. Tak ale ešte sa nemusíme tešiť, lebo ideme strmo dole a potom ako vidieť vzadu strmo hore. A tam už bude skalisko. Samý koreň. Cesta sa stratila a ideme po nejakom lesnom chodníku. A sme na skalisku. Rožňava, tu je dolina, tam to bude Kráľová Hola, tu sú vysoké Tatry. Janka z ABS by to mala zvládnuť bez problému. Tak sme na chate pod Volovcov. Prajeme dobrú chuť. Gulášik vyzerá výborne. Pivečko tiež dobré. A toto je, prosím, táto chata. Celkom milá. Takáto už staršia, ale pekná. A čo je dôležité, výborný guláš. No a teraz pôjdeme dole, ako nám doporučili, turistickou cestou po žltej značke cez Gujapalák, cez Brexu a tak sa dostaneme do Rožňavských kúpeľov, kde máme odstavené naše autíčko. Takže za chvíľočku štartujeme. Tak, lesom dole, po žltej, z chatky, pekný trailik. Tak toto by mal byť akože kemp.